nenaučíme samozrejme za nejaké jedno školenie, alebo za 4, alebo za 5. Určite sa to naučíte sami, keď to budete robiť v praxi. Viac menej je potrebné, aby ste si to precvičili doma na nejakej domácej súťaži imaginárnej, lebo vlastne ten software je ten taký dobrý jeden veľký Excel, čiže vlastne čo mu povieme, on to bude robiť, len treba ho nastaviť, aby robil dobre. Určite vám tu nebudem hovoriť nejaké nastavenie kategórie na majstrovstvá Slovenska, lebo je to zložité a nie je to potrebné pre vás, nakoľko takéto veci si robíme viac menej sami. Hlási sa? Aj. Viac menej si to budeme robiť sami. Tí, čo to vedia trošku, robíte kategórie, takže to vás učiť nechcem, ale chcem vás naučiť to základné gro, ako nastaviť, či to je žiacka súťaž, mužská súťaž, Ačko, Bčko nejaké, alebo ženská a podobne. A potom sa s tým teda musíte vyhrať sami, lebo osobitne mladších žiakov, dorastencov tu prednášať nechcem, pretože je to len jeden klik na nejakom paneli, ktorý si teraz ukážeme. Takisto nechcem, aby ste teraz to skúšali paralelne so mnou s tým softverom, nakoľko to bude zložité. Respektíve aj môžete, nevylučujem to, ale zbytočne sa budeme nejak zdržiavať. Preto som aj napísal tú možnosť, že sa môžete pýtať počas, čo, ako, prečo, alebo potom v piatok, keď odprednáša Míšo svoju časť, ktorá bude nosná, čiže táto časť je taká skôr, aby sme pomohli rozhodcom alebo rozhodcom medzi sebou ovládať ten software, pretože viac rúk, rýchlejšie to spravíme, ale nosná časť sa vám prednášať bude prezenčne, čiže tie pravidlá vám Míšo, respektíve ja s Vladom nejak doplníme. No a tá prvá časť sú také tie disciplinárne poriadky, prestupové poriadky, tam iba pár vecí rozhodcom ovláda, čiže to si prejdite, je to odprednášané už 2-krát alebo 3-krát som to prednášal, tak 4-krát to už prednášať nejdem, lebo je to nahrávané. Bude tam zopár otázok, ale fakt triviálne otázky, ktoré je logicky z tých odpovedí prídete, ale odporúčam si tie poriadky pozrieť, sú to viac menej parastronné dokumenty, respektíve si vypočuť tú prednášku, čo sme dávali, pretože tam to všetko je v takom výcuce, ktoré sa zdevám. Dobre, nejdem teda kecať. Vlado, ako mám streamovať svoju obrazovku? Vlado? Počkaj, len dožujem, lebo jem. Však mi to len povie, čo mám spraviť a ja to budem zdieľať. Však dole na tej spodnej lište máš share screen. Áno, už to vidím. Len mi to musíš povoliť. Počkaj, už by si to mal mať. Áno, už ťa mám. Dobre, takže ja si musím nájsť. Vidíte niečo? Čaute. Čau, Braňo. No čau, poprosím vypnúť mikrofón. Jasné. Vidíš už moju obrazovku? Áno, vidím. Môžeš. Dobre. Neviem, aký mám teraz ja aktuálny Powerlife, to nie je podstatné na naše potreby. Takže zapneme ho jednoducho. Ja vám potom rozpošlem tento dokument, ale už asi nevidíte. Je to taký výcuc, ako nastaviť ten program. Takže začneme tak, že si začneme ten Powerlife aplikácia Exe, dáme Enter. Ten, kto ho bude používať prvýkrát, tak bude požadovať, či môže používať proxy, či môžu ho sledovať ostatné počítače, alebo on ich, tak dajte áno. Nakoľko keď sa to robí na dvoch počítačoch, musia spolu komunikovať, aby mohli spolu robiť a tým pádom musia byť plné tie proxy, čiže nie je to nič zložité a nakoľko viac menej zväzové počítače sú tie hlavné, ktoré sú len robené na túto súťaž, nie je tam nič závadné, hej, takže nemusíte sa bať, ale keď to bude robiť na nejakej klubovej súťaže, tak vlastne tá verzia free dokáže na dvoch počítačoch robiť, len nemyslíte, že tam nejde tlačiť alebo nejde do PDF, to by sme už urobili za vás. No dobre. Takže otvorili sme si ten program. Vidíte ho teda pred sebou. Základné okno je teda nastavenie súťaží, ktoré nájdeme vľavo hore. Už to teda vidíme a teda klikneme na ňo. Otvorí sa nám podružné okno a vlastne tuto začíname nastavovať tú súťaž. Takže samozrejme my si tam nastavíme, ja neviem, dáme si Liga dorastencov,
alebo druhé kolo, dáme si, že to začalo dneska od 8. do 16. Tieto veci viac menej nájdete na propozíciách, ktoré urobí STK, čiže hlavný rozhodca alebo rozhodca, ktorého poverí hlavný rozhodca, to vie urobiť aj deň vopred. Aj nie je to nič zložité, ja to vždycky si prichystám deň vopred, to základné údaje, aby sme v sobotu frčali alebo nie. Tu je dôležité si navoliť spieranie, nakoľko tento software používajú aj siloví trojbojári a potom aj atleti. Dáme si spieranie, no a dáme si názov objektu, dajme tomu, že to je Štúrove, takže napíšeme Štúrovo a tak ďalej, alebo športová hala, tak športová hala Štúrovo a dáme obec Štúrovo. Čo je dôležité? Tá federácia je veľmi dôležitá, lebo nakoľko, ak tam niekto dá svoju klubovú skrátku, nenájde ho a bude ten brand taký obyčajný, bezvýznamný. Ak tam dáme SZV, celá grafika sa zmení. Však to za chvíľku ukážeme. Pozeráme sa tuto vľavo hore, kde je Powerlife alebo Powerlifter a ja keď to dám SZV, tak sa to celé zmení na náš. Ako sekundárneho potom dáme EŠTU, lebo teraz mi ho nenájde, lebo je to na trojboj robené, nie tu Štúrovo, ale dáme si to uložiť a už sa nám mal už tam ze slovenský ze spierania a môžeme ísť znova na otvorenie a dáme tu Štúrovo, už mi ho nájde STU. Štúrovo ako sekundárny alebo vlastne usporiadateľ číslo 1. Môžeme tam dať koho chceme, možno ešte tam niekto tretí a podobne, ale to nie je podstatné. Takže vlastne federáciu, teda SSV máme a usporiadateľ podľa dodatku, v tomto prípade sme si vybrali Štúrovo. Môžeme dať uložiť, ale nemusíme, nakoľko musíme ísť na ďalšiu stranu a to je nastavenie pravidel. Základné údaje máme, vidíte tu, ideme hneď po to nastavenie pravidel, je to veľmi dôležité. Takisto nejdeme podľa IVF, máme špecifické pravidlá, ktoré sa odvodzujú od IVF, takže dáme si SZV, je tam naša vlastná kolónka, takže dáme SZV. Sinclair teda ostáva, je to podstatné z toho titulu, že súťaž družstve ide na Sinclair, ale je absolútne poradie alebo podobne, čiže necháme tak Sinclair ako je. Toto zvýhodnenie, tu vás som upozornil, že vlastne toto sa používa pri Masters, teda v tomto prípade my to vyčiarkneme, ale nakoľko, ak ste sa už trošku šprtali v súťažnom poriadku, tak vieme, že súťaž dorastencov je aj pre dorastenky, ale pre týchto platí bonifikácia, že majú mužský koeficient, nakoľko ženský je trošku nižší. Takže v tomto prípade si dáme pre prepočet bodov používať aj mužský koeficient, teda iba mužský, čiže dievča pôjde na chlapčenský koeficient. Nakoľko sme si dali ligu družstiev, takže dáme zaokrúhľovanie na 4/10 miesta aj. Takže to je fertik. No a tieto dve veci, ktoré sú potom treba to využiť, pretože my výkonnostné tredy nepoužívame, to je prežitok z čias, keď bolo spieračov veľmi veľa, že sa nejak tredili, v tomto prípade je to podstatné. A takisto nepoužívať opakovanie atletický koeficient, čiže to nie je nič pre nás. Takže to treba tiež odčiarknúť. V tom Worde alebo v tom PDF-ku, čo vám rozpošlem, tam to bude znázorne aj vlastne pod bode, pretože ja to aj toho čítam. Takže toto už máme. SZV, Sinclair, dorastenecká súťaž ide na mužský Sinclair a vyhodené sú výkonnostné triedy a disciplíny. Ideme na ďalšiu kolónku alebo ďalší odsek a to je definícia disciplín. To je dôležité z toho titulu, že furt tam budeme mať trojboj. Ale to nie je podstatné, my si to zmeníme. Ale bacha, mnohokrát aj súčasní rozhodcovia neodškrtnú je polovný rekordný pokus. V tom prípade ich dáva 4 a je to nepekné. My takéto veci nemáme. Odškrtnúť musí ostať biely štvorček. Ostatné je ako je, len v prípade, ak bude žiacka liga, tak tento tretí k pokusom uvádzať body za technické prevedenie, treba to zaškrtnúť. Potom sa tam ukáže hod a plná lopta, ale v tomto prípade to nie je potrebné, dáme to preč, ale na záver si to môžeme ukázať, ako to bude vyzerať. No a toto jednoducho dáme ALDA CTRL, dáme to odstrániť a teraz podľa ponuky vyberieme, nakoľko to je dvojbojová súťaž, nie je to štvorboj, dáme dvojboj a máme tu track nadhod.
heureka, nič viac netreba. Takže to je vybavené. Ideme teraz na časový pořad. To je zase z titulu toho, aby sme vedeli definovať skupiny. Väčšinou je to 2 alebo 3 skupiny, takže vlastne je to trošku zložitejšie toto nastaviť, ale to nie je nič zložité, takže by sme to nevedeli. Dáme pridať udalosť a dáme to na celý deň. Len to premenujeme technickú. Tieto veci tam nemusíme byť, lebo to nie je podstatné, takže niektoré vymážeme a poďme začať týmto. Prepíšeme si to na skupinu číslo 1, uložiť, vážne dáme na skupinu číslo 2 a dáme si aj skupinu číslo 3 pre istotu, ak bude veľa detí, dorastencov. Ostatné dve veci môžeme odstrániť, i keď tam budú navadiť, nebudú, lebo skupiny iba ťaháme. A čo si je harmonogram? Treba to spraviť tak, aby sa neprekryli tie skupiny. Napríklad, ak by som tu dal niečo iné, tak sa zmení poradie. Dám tam napríklad do 8:15 do niečoho ako príklad. Tak sa to prehodí a bude to také nepekné. Čiže treba to vždy aj časovo upraviť orientačne, aby to nebolo pohádané. Vidíte, že mi to prehodilo. Takže dáme tam, že to začína 9:30 a tým pádom to bude tretia skupina tak, ako je. Ako tiež to je nejak podstatné, len dôležité je, aby tie skupiny boli 1, 2, 3. Takže to máme. Rozhodcov nechám na záver, pretože to je tiež vec, ktorú málo kto robí. Viac menej je to dobre z toho titulu, že na konci súťaže, keď sa už súťaž uloží, tam je meno tých rozhodcov. Vieme ich doslova ich vieme aj rozhodiť. Dáme si napríklad mňa a vypíšeme, čo vieme. Stačí tam dať len, že je to muž, respektíve, že som z Dolného Kubína, VDK. A nič veľa nám netreba. Dajme tomu, že budem celú súťaž hlavný rozhodca, ľavý krik a nájdem si vrchný rozhodca. No a ak by som robila niečo iné, tak viem podľa tej skupiny, koho tam chcem, hej, čiže dám, že som bol rozhodca nejakú skupinu. Tým ma zaťažovať nechcem, ale nie je to veľmi jednoduché, málo kto to robí, ale je to pekné na tom výsledkoch, keď tam sú tí rozhodcovia. Máte doteraz nejaké otázky k tomuto úvodu? Asi nie. Kľudne sa pýtajte. Takže nie. Tak, ideme teraz ďalej. Ako pridáme tie družstva, alebo nakoľko tie súťaže jednotlivcov definujeme si sami, tam po vás nechceme nejaké takéto veci, lebo je to fakt zložité ich trošku nadefinovať. Čiže ja vám ukážem tie družstva. Tu si dáme kategóriu družstiev a takisto už teda tí, čo sa do toho pozreli, môžem niekoho vyvolať. Kto sa hlási dobrovoľne? A nejaký chat je zatiaľ OKH. Kto sa hlási dobrovoľne? Nik. A k čomu potrebuješ? Môžem aj ja. No, či už teba, nie ty to vieš. Jaj, prepáč. No, ako nadefinujem teda počet v dorastenskej ligy, aký je minimálny, maximálny a koľko sa započítava? Ak niekto vie z hlavy, respektíve už niekto čítal súťažné poriadky, ale asi nikto sa nehlási, že nebojte sa, toto je... Ja nechcem byť taký otravný, ale určite to zapamätajte, možno to bude otázka v texte, nie v texte. Tak asi neviete, tak ja vám to poviem. Dorastenci sa maximálne sú 5, takže tu tam je 5. Počítajú sa 4, 5 je náhradník, ale 3 môžu nastúpiť. Pri mužoch to je inak, pri ženách to je inak, čiže treba si vždycky potom prečítať ten rozpis, ktorý je každý rok daný, ale nemenil sa už x rokov, takže Stano Kovač a Rado Hudic by to asi mali vedieť. Že, chlapci? Dobre. Jasné. Ostatné veci v tomto prípade nie sú podstatné, takže musia byť vybielené, čiže ich vybielíme. Alebo tie body za umiestnenie sú podstatné, lebo to je kedysi pravidlo olympijskej kvalifikácie a my to teda nepoužijeme. A ostatné veci, ak by sme robili pohárovku, budíš, ale u nás to nie je podstatné. Takže máme nastavenie družstiev a teraz si poďme nejaké družstvo nahodiť. Asi ste to už videli pri té družstvo.
Ak máte internet, alebo ak ste prihlásení na internet, keď robíte zápis, stačí tam dať iba skrátku. No, začíname STU, teda nájdem hneď štúrovo, hej, mám to tu. Dám uložiť, teraz si dám moje družstvo, VDK, stačí aj skrátky, ak ich poznáte. Ale musí byť teda na internete, aby to vedelo pracovať. Niekedy to vie aj offline režime spraviť, ak máte platenú licenciu, ale nie každý má platenú licenciu doma, lebo má ich 8 rozhodcov. Takže ten napríklad bude robiť nejakú klubovú súťaž, že budete mať započičaný náš, takže radšej je dobre byť na internete. No a dáme si ešte jedno družstvo DOTU-E, Košice, MKE. A dáme si posledné družstvo, také maličké, Prešov, to je maličký klub. Takže vidíte, že všetky kluby, ktoré dáme do tej databázy, my tam nájdeme. Teraz chcem povedať tiež dôležitú vec, ktorú veľa rozhodcov nerobí, aj tých skúsenejších, lebo toto definujem furt prvé kolo. Ale čo, ak už máme druhé kolo? Aby tam bol Sinclair alebo súčet bodov za prvé kolo. Toto veľa rozhodcov nerobí, nevie, takže mám to aj počerknuté v tom paškvíle, ktorý vám pošlem. Treba si vždycky vybrať to družstvo. A do Sinclaira mu napíšeme súčet bodov za prvé, respektíve druhé kolo. Takže v tomto prípade dajme tomu, že to je druhé kolo a výkon dorazcincov je tak 1000 dokopy, dáme 1000, uložíme potom, dáme Košiciam, koľko dáme Košiciam? 1000, ale vždycky na dvojboj, samozrejme 1020. Tu vám ukážem tú zmenu. MŠO necháme 999. A nedáme... Tomáš, máme tam, hlási sa Braňo Pestún. Kto udržiava zoznam družstiev? To sa píše do toho powerlifteru niekomu, alebo ako to funguje? Nie. Zoznam družstiev, alebo vlastne zoznam členov máme my na sekretariáte. V zmysle toho, koľko sa nám na začiatku roka prihlási družstiev, teda členov, a to družstvo je automaticky v systéme. Čiže aj nájdeš tam aj staré družstvo. Napríklad možno... automaticky, ako to tam dopláva? Databázu. My s tým Polešom spolupracujeme. No, to som chcel vedieť, dobre. A niekedy aj napríklad niekto má nejakú zmenu v mene, tak on nám hneď píše, že ktorý je to pretekár, alebo má dvoch a takto, čiže on rýchlo nájde niekoho, kto tam je navyše, alebo má dvojité, napríklad spomeniem teraz Vinca, keď je napríklad niekto napíše Vincenta Nemeta, Vinco Nemet, hej, a on je Nemet, čiže do nejak takto skomolí, tak by bolo dvakrát a on to vie teda spojiť, že je to ten istý, len mu skolili meno, hej, čiže on to vie takto spojiť. Dobre, len to som chcel vedieť, díky. No a teraz, ak ste si všimli, dal som len 3 družstva, a to len preto, lebo teraz dám si stav súťaže, tak vlastne len 3 družstva budú mať výsledky, vidíte? Prečo ako keby tam nebol? Tak ho tam teda musím dopísať. Čiže on ako keby, že prvé kolo nenastúpil. On tam fyzicky bol, tak im to tam dopíšem aj Prešov. Nejaké smiešné číslo. Už som dal 999, tak dám 898. Vybavené, dáme uložiť a už by tu mal byť aj Prešov tým číslom. A už by sa začali posúvať ďalej. Takže k tomuto družstvu máte nejaké otázky? Vlado, hlási sa niekto? Asi nevidím nič. Nie, nikto teraz. Takže vlastne vždycky si musíte naštudovať, aká to je súťaž, aby ste vedeli vyplniť počet pretekárov. Čiže napríklad mladšie žiaci sú, dajme sa, keď to boli mladšie žiaci, takže minimum sú traja, maximum sú 4, ale bacha, v tomto prípade sa započítajú 4. Čiže má niekto 3, má smolu, hej. Takisto u dievčat. Počítajú sa 3, ale maximálne môžu byť 4. Čiže tam je taký paradox, že nie je tam ako keby žiadny náhradník. Sú 4, majú výhodu. Dorastenci a starší žiaci sú 3, 5, 4, no a muži sú 5, 6, 4. To si prečítate v tých rozpisoch. Treba to mať na pamäti, lebo jedna otázka tam bude, neviem teraz, ktorá kategória, lebo by ste to mali už dosť ľahké. Ale treba to vedieť, keď sa bude nastavovať tá súťaž, lebo potom to robí bordel a hlavne to metie trénerov, ak tam bude prebežné poradie zo 4 pri tých dorazcencoch a nie z 5, hej, alebo naopak. Hej. Čiže dáme si naspäť dorast, čiže 4, 5, 3, 4, 5. Napríklad, keby sme nám dali 5,
tak beraj náhradníka a robí to bordel, pretože by im robilo súčet 5, nie 4 najlepších. Čiže bacha na to. Treba si to naštudovať. Ja som to vždy učil od tých mojich túto tej skupine východňarské, že vždy po súťaži, alebo treba to pozrieť, čo sa tam naklikali a uvidieť to aj potom, keď dáme prvých 4 pretekárov v tých výsledkách, že keď sa budeme hrať, mi to teda pripomente, aby som vám to ukázal, keď sa s tým budeme hrať. Takže v tomto prípade sme vybavení. Dodatkovo vám môžem teda ukázať absolútne poradie. Málo kto to robí. Absolútne poradie dáme ako ďalšie hodnotenie, pridať hodnotenie, dáme mu ABS ako skratku. A vlastne tu len vypneme toto a máme ABS mužov a žien. Keď budú muži, budú nám pri pretekároch tuto skákať, koľko ich je. Takže toto máme za sebou. Dáme si uložiť nastavenia. Takže sme uložení. Je to všetko prepísané, Liga dorastencov, Štúrovo. Vždycky, keď to chceme opraviť, pôjdeme zase na začiatok a môžeme to opraviť koľkokrát chceme. Čiže aj v rebel súťaži, keď niečo nefunguje ako má, alebo niekto príde s tým, že to pravidlo je zle definované, treba si k tomu sadnúť a toto všetko idete nadefinovať. To není problém. Takže uložíme. Takže vlastne máme, toto všetko vieme spraviť deň vopred. Toto vieme všetko robiť z rozpisu. Pardon, takže toto je úvod. Tak teraz poďme reálne na predať pretekára. Presne, už tu nemám nič o družstvách. Takže tu sa teraz preklikneme na evidenciu súťaže. Je to vlastne vľavo, stredne hore. Tu tam je predať pretekára, také zelené plusko, tiež vľavo hore a vyskočí nám ďalšie okno, predať pretekára. Takže vždy píšte priezvisko, lebo potom to robí šarapatu, nakoľko priezviska sú písané s kapitálkami a mená sú bez kapitálok. Vy nemusíte písať nič, len aby bolo prvé priezvisko. Ukážem príklad, nastavím teda seba, Kovanec Tomáš. Samozrejme naklikáme muž, to je dôležité. Vždycky stačí iba vek, teda rok narodenia. Nemusíme už písať dátumy, je to zbytočné. Zase som dorastenecký vek dáme, že som 2005. Telesnú hmotnosť máme 95 kg, nech to máme z krku. Tu nadáme prvú skupinu, alebo podľa toho, akú nám tréner dal na vážnej listine. A dajme si družstvo Dolný Kubín, čo už máme naddefinované. A základ tiež z vážnej listiny, ktorú si preberieme prezenčne na školení v Štúrove. Takže mám dám 80 trh, si dám 120 nadhod a dám uložiť. Už tu dám, nie v tomto prípade, nakoľko nie je to súťaž na kategórie, som tu. Teraz si dáme niekto do Štúrova, ale dáme mu prvé meno. Takže Vladimír Hudec. Je to muž, dáme mu tiež epický ročník 2005, telesná hmotnosť 90, dáme ho do skupiny druhej, družstvo Štúrovo a základy mu dáme 80 a 120 ako mne. Teraz uvidíte, že bude mať veľké Vladimír a Hudec. Vieme to prepísať manuálne, alebo keď máme viac, vieme aj hromadnú zmenu údajov. Čiže dáme hromadnú zmenu údajov a vieme tam pekne napísať, nech sa meno prehodí s priezviskom, kde si tu to je, neviem, kde to je, ale dá sa to v tomto okne prehodiť. Korekcia mena, to bude asi... Áno, to je ono, no. A máme sa to uložiť. Teraz by to malo vyhodiť. Čiže keď ich máme viacerých, takže vieme to takto minúť, lebo tí mladí rozhodcovia to píšu podľa toho, ako to napíšu rozhodcovia, ktorí vážia. Takže netreba sa s tým nejak zapodívať, keď napíšte všetkých, treba klasicky označiť, kto má problém a dá sa to rýchlo zmeniť. Takže dáme si ešte nejakého z iného klubu. Dáme si z Košic Stano Kováč. Stanislav. Je to muž. Tebe dáme 2006, budeš ešte mladší, ale hmotnosti tam je za to 96. Skupinu tretiu, družstvo Košice. A základ dáme silný chlap z Košic 100 a 125. A dáme si jednu slečnu za Prešov.
No, koho si dáme za Prešov? Myslím si, Attila Batka tu je, tak teba dáme. Alebo Laura, tak. Batka. Laura, dáme si ženu. Ročník, dáme 2007. Skupina dáme prvú. Družstvo Prešov, keď som tam dal. Základy dáme 50, 70. A takto by sme písali v zmysle vážnej listiny do Runanda Rozhodca. Potom vlastne, keď to máme, môžeme si pozrieť vľavo, ako si rozdielime toto okno. Dáme si teraz podľa skupín. Tuto sa nám zmení ten dajme tomu status, že to je skupina prvá, druhá, tretia. Môžeme to podľa potom klubov, tu je Hits, Košice a tak ďalej. Takže viac menej je to najlepšie podľa skupín, lebo viete ich počítať, koľko je, lebo väčšinou je rozhodca to rozhodte tak hlavný, aby boli všade tie skupiny vyvážené. Niekedy niekto recituje všetky do prvej skupiny, že treba to na technickej hneď strihnúť. To už hlavní rozhodcovia teda vedia. No dobre, toto ideme ďalej. Ďalej to teraz nejdem nejak rozoberať. Ale ukážem vám ešte jednu fintu, ktorú tiež málo kto nevie používať, ale prednášal som to už viackrát. Dáme si teraz nejakého pretekára, ktorý dvíha za za golem, ale hosťuje za Dolný Kubín. Takže dáme Braňa Pestúňa, hej. Máš dlhé u Braňo? Uvidíme. Áno, hej, dlhé U. Tak, dáme ho muža. Máme tie rok 2006, také sme to ešte nemali. Keby to bolo pravda. No, dám ti skupinu druhú. A teraz bude dvíhať za Kubín. Ne? Tak mu dám Dolný Kubín. Ale klub, on je golem. Tak toto dáme preč a dáme tam golem. A to tam napíšeme to už je tam GNM. A mne ho už bude ukázať ako golem. Teda bude v mojom družstve kubínskom, ale v ABS-ku, čiže v absolútnom poradí, bude za maďarský klub golem. Ukážeme si. To je prvá vec. Toto si zapamätajte. Takýchto prípadov je veľa, ale je aj prípad, že dvíha niekto mimo súťaž. Teraz nájdeme, teda je tu ešte Vincent Nemet, alebo dáme Egrecku, niekto máme viac devčat. Teraz neviem, či to je Silvia, alebo sestra, nevidím, slepý som. Jednu dám. Engrecka, Silvia, že takto. Silvia. Dobre, máme ženu, dáme ti tiež 2007 ročník. Telesnú hmotnosť dáme 60. A to som zabudol, že musí tam vždycky hmotnosť podľa mňa Sinclair počítať, takže ak som niekto nedal, mi to nájde. Skupinu ti dám tretiu v tomto prípade. A teraz dvíhaš mimo súťaž. Čiže družstvo nedávam nič, ale dám tu veľký medier VME a nájde mi veľký medier a ona už bude mimo súťaž. Automaticky, nakoľko má družstvo, bude mimo súťaž. Čiže nemusíme robiť kategóriu mimo súťaž, alebo tam písať kluby mimo súťaž podobné. Stačí mu nedať družstvo, on bude automaticky, alebo ona mimo súťaž. Takže uložíme si. Aj niekomu som dal váhu, nedal som Braňovi ani Bátke, čiže Braňo tebe dám epických 80 kg. A tu dodáme Bátke 55 kg, také pekné čísla. 55 uložiť. No, ak si teraz pozrieme prebežné poradie, takže vidíme, že už tu je Silvia mimo súťaž, vidíte, ostatní sú tu. A Braňa Pestúňa si môže mať ABS, ktorá je tuto vedľa a uvidíme, že Braňo je už písaný za golem, ale nie ako Kubín ABS-ku. A dievčatá sú dve, čiže je to pekne spravené. Čiže toto si treba doma sa s tým nejak pohrať. Nebojte sa toho. Ako hovorím, najlepšia vec, keď sa naučíte, keď niečo pokazíte na súťaži a 15 trénerov bude za vami nervóznych, ktorí nevedia ani odkiaľ fúkať, ale všetko chcú mať na tanieri. A týchto situácií budete mať mnohokrát ako rozhodcovia, preto ich treba poslať preč. Normálne, alebo hlavného rozhodcu nech pošle kade dáte a treba to ukludniť a urobiť najprv zápis poriadny, až potom súťaž. Že to dávam do plena hlavne tým starším rozhodcom, alebo tým starším, pretože moci ľudia dovolujú na mladých rozhodcov, ale treba z mladý byť aj mladý rozhodca drzý, lebo vy redíte súťaž, nie trenéri. Takže toto sme si ukázali. Na toto máte nejaké otázky? Pridaj pretekára.
Asi nie. Tomáš, ja by som mal Mal takú si jednu pripomienku. Môžeš, No môžeš daj. otvoriť, no nechaj takto, prosím ťa, toto nechaj. Je možné, alebo v podstate ja to zvyknem robiť takým štýlom, že keď pridávaš toho pretekára, ktorý bude mimo súťaž, otvorím si ponuku družstvo, tam si vyberiem veľký medier, objaví sa to v riadku družstvo aj oddiel klub tým. Ale potom to družstvo vlastne vymažem a ostane iba riadok dole. No to je dvojitá práca, no vieš, vlastne robíš to, čo ja, len to družstvo nemusí mať, lebo on tu už není. Veľký miliard No, reálne není, áno, takže ale nesúťaží. no, chápeš, čo hovorím. Ja to tam dám, čiže v tej ponuke družstva. Otvor si to. Tak, ja neviem, daj tam napríklad Košice. Daj zmeniť. Áno, a teraz vymažem to družstvo odtiaľ a zostane mi len spodný oddiel. Takto to bude tiež platiť, a takto zapíše ako mimo súťaž. No hej, ale je to zbytočná robota, pretože... No, ja len hovorím, že keď chcem hľadať v ponuke a toto ma prvé Áno. napadne, ako napríklad ja to robím takto, no. Aj to No, je... lebo tým pádom ty, keď máš prvú ponuku, teraz tam dám zase VME, dáme si ešte jedného, lebo ty automaticky nepíšeš o družstvo, hej, že dáme si teraz nie. Koho tu ešte máme? Ďalšieho No, ale Egreckého. tam sa vlastne, keď to družstvo nie je prihlásené, že dvíha niekto za iné družstvo a prípadne ešte aj navyše mimo súťaž, tak sa to potom ani nedá spraviť. Dá sa len ten oddiel klub tam doplniť. Nedá sa, pretože ty máš iba dve možnosti. Buď dvíhaš za klub, Áno. dorituje a hosťuje za niekoho, takže v tom prípade bude Dolný Kubín družstvo a klub golem, Áno. alebo vôbec neštartuje za družstvo a budeš len golem. Takže v tomto... Ale takže napríklad ja by som sa tak nemohol dať pridať, lebo vlastne golem tam nie je teraz, takže mňa by si tam tak nemohol pridať, že pridať golem a potom zmazať družstvo a ostane tam. Aha, ty teraz reaguješ na Vlada. Áno. Áno. Áno, ale Vlado ešte pravda, takže on by ho nadefinoval v tých družstvách, čo sme mali asi slide predtým. Musel by byť golem pridaný ako družstvo. Áno, a je to zbytočná robota. Áno, hej. Čiže takto dáme si teraz Rudyho, grecký, chyba ti tam Rudike, grecký Rudolf, muž, dáme ti sedmičku ročník, telesná hmotnosť 102, skupinu ti dáme, už neviem, ako som to rozdelil, dvojku. No a teraz tiež dáme ťa mimo súťaž, takže dáme tam hneď, tam není, dáme tam Bob, asi tam uložiť a dá ešte nejaké základy. Urodo trénoval 115, 145, a dá 154, sorry. A už budeš mimo súťaž. Budeme dvaja, absolútke, hej. Tu ste už aj Silvia, aj Rudolf si mimo súťaž. Lebo Bobrova veľký mediar nemá družstvo. Keby som napríklad Silviu zmenil a dám ho do Prešova, takže dám mu Prešov, dáme jej Prešov. Áno. A tu znova nastavím, že veľký medier. Tak teraz sa mi zmení, že bude absolútke stále pod veľkým medierom. Vidíte? Tu je veľký medier. Ale výsledkovo už bude pod Prešovom. Čiže nemusíte sa... Všetko to iba ako sú nadehli, je to dobrý Excel, graficky dobre správený, takže treba sa s tým pohrať a je to veľmi, veľmi jednoduchý software. Tie základné veci samozrejme, tie kategórie, toto nejdeme, byli sme tu boli 2 dní. Takže ešte má niekto otázku k pridávaniu pretekárov? Ako je to dôležitá vec hneď na začiatku po vážení urobiť takúto vec, respektíve ja keď mám dosť rozhodcov, ja si to deň vopred nahodím a priamo dávam jeden notebook rozhodcov, napríklad ja mám dosť na severe mladých rozhodcov, vymyslím si môj brat, Samo Paulus, Terka, žena moja, respektíve Eliška. A keď sú tam traja, tak jeden zapisuje na papier, čo ja furt uznávam, lebo keď sú nejaké reklamácie, papier je papier. Druhý zapisuje do počítača a tretí pozera preukazy. Čiže keď je tam možnosť, vždy posiel naloženie 3 pretekárov a hneď do notebooku, do 3 rozhodcov a hneď do notebooku sa píšu, a keď je nejaká reklamácia, čo sa môže stať, tak sa pozrie hneď do toho papieru a poviem, áno, pán tréner, môžete chybu, alebo pán tréner nie. Je to tu takto napísané, ako to rozhodcovia traja videli a podobne. Takže ten papier je dôležitý na vážne, lebo z toho sa vychádza tej vážnej listiny. Takže máme ešte nejaké otázky k pridávaniu pretekárov? Kľudne hovorte, nemusíte sa hlásiť.
lebo ja to aj tak nevidím. No dobre, takže nemáme. Tak teraz poďme na spustenie súťaže. Takže už máme družstva, už máme aj pretekárov. Poďme teraz na súťaž. Základ je spustiť súťaž. To máme vľavo dole, to je priebeh. Vidíme to? A tam dáme prebieha. To bude základ, pretože nám už zmení nejakú grafiku. Ak si to ešte raz pozrieme, dáme neprebieha. To bola naplánovaná, tak vám to zmení trošku graficky, ale dáme už prebieha. A ideme teda ďalej. Dáme si správu obrazovky, to je najdôležitejší panel, ktorý máme a môžeme ovládať súťaž podľa toho, koľko máme rozhodcov, respektíve aký sme šikovní. Tu je klasická správa, otvoriť správcu, tu dávame, je správcu, ovládací panel. Hop. To je taký klasický, jednoduchý, platný, neplatný, ale ja osobne využívam ten zložitejší. Je tam dohovľad, čiže ovládací panel a časomiery je trošku zložitejší, ale vieme s tým robiť a naučíme sa ako. Takže do prvej skupiny sme si dali Batka, Laura, Chovanec, Tomáš. Máme ich tu. Takže v tomto prípade vidíme ich na prvej časti Batka a Chovanec. Váha 50-80. Poďme si teda raz popísať ľavú stranu panela, čiže dáme štart, časomieru, koľko je 2 minúty, minútu to hádam viete, keď nie, toto si ešte preberieme prezenčne v Štúrove. Dáme štart a pôjde pekne čas Bátke, Laure. Tieto veci, ktoré sú tu viac menej, teraz s tým musíme prechádzať, ale vždy je dobre mať zvuk 30 sekúnd. Počkáme si, či budete ho počuť. Mám tu na plné pecky, ale mám slúchatka, takže dám si slúchatka preč. Či to budete počuť. Malo by to pípnúť. Nemá zapnutý zvuk, takže nepípne to. No, pardon, vypol som si zvuk. Takže dáme platný pokus. Dal som je platný. Tuto automaticky váhu zmenil na 51 kg a Laura zvýši na 55, nejdem to zdržiavať, dáme štart, niekde čas. Či to pípne tých 30 sekúnd, ale malo by. Zatiaľ medzi čakaním si môžeme pozrieť panel, ktorý je vľavo dole. Vlastne tu ovláda, či je platný, neplatný, alebo ak sú tlačítka, tak tie by sme si našli tu, ale tým vás zaťažovať nejdem, lebo nemám to ešte spoznámkované a mal by prísť aj nový systém na riadenie súťaží, tých väčších. No, počuli ste, piplo to? Asi áno, dám si to na sluchátka. Takže toto nejdem vás zaťažovať týmito sluchátkami. Sú dve možnosti. Páčky, ktoré budeme mať štúrové. Je to nová novinka od nášho kamaráta Patrika, teda Maťa Pošteka, alebo mobilom. Čiže v tomto prípade dáme znova platný, aby sme nedržiavali. Ja tak budem pokračovať ďalej, dáme všetkým platné, neplatný, budeme tu nejak striedať. A už máme nadhod zase, platný, neplatný, platný, neplatný, platný, neplatný. Máme teraz druhú skupinu a tak ďalej, môžeme to striedať, to už nie je teraz podstatné. Tuto sa vždycky zvyšuje, aby ste vedeli, čiže príde tréner, tak zvýšite, prepíšete na 125 alebo 128, to je jedno, čo som mal. A dáte preč, platí to, kliknite inde. Tak im to môžem znižiť sebe, takže dám 150, teda Rudovi, a dáme Enter. Nič zložité, treba sa len s tým pohrať a potom druhý rozhodca to číta, jeden to kliká, čiže v tomto prípade nemáme nič, tak budeme klikať. Ukončíme súťaž nejak. Tak už sme ukončili súťaž. Teda môžem to teda zavrieť, aby sme videli výsledky. Toto už nie je treba. Dáme si stav súťaže a vidíme tu výsledky. Nakoľko tam nemáme ľudí, tak prehodíme Vlada do Kubína, tam je viac spieračov a uvidíme, že len teda Kubín bude mať družstvo. Vidíte, už sme traja a môžeme teda dať ešte do Prešova tretieho a uvidíte, že on má družstvo, lebo traja je minimum. Vidíte? Ostatní nemali družstvo, lebo boli po jednom. Takže ako to nadefinujeme, tak to teda bude. Takže v tomto prípade sú títo ľudia. Pozrieme si Sinclair, len ja tu mám vás. Tak tu je Sinclair, Prešov 641, Kubín 477.
A keď si dáme výsledky družstiev, dole vidíte, už tu je to súčet obidvoch kôl, okrem Košíc a Štúrova, tí družstvo nepostavili, takže majú iba prvé kolo. Absolútne poradie máme tiež tu, dievčatá a ženy. Môžete teda všimnúť, a ešte Braňa Pestúna sme vôbec nevyhodnotili, sme im dali základ, predpokladám, no samozrejme dali sme mu základ, takže máme 50, 60, ale už to nie je teda podstatné. Vidíte, nemal základ, nebol hodnotený. Že by sme vedeli teraz nahodiť znova, ale ja dal som mu skupinu vôbec. Dal. Tak môžeme ísť znova. Ovládací panel a mal by tam Braňo sa ukázať. Je tam, vidíte presne, takže zase ho nejak vyklikáme, ako nám príde. Máme po súťaži a už bude mať nejaký výsledok Braňo Pestún, takže ho tam máme. Takže k tomuto máte nejaké otázky? Toto je tá čas, kde musí tréner, teda rozhodca počúvať alebo pozerať podľa toho, aké je rozhodovanie, či paličkami, alebo mobilom, alebo páčkami. Že aké to páčkami len pozerá a zvyšuje. Ak je to paličkami, musí teda sledovať aj verdikt rozhodcov. Dá sa aj to, nie je to zložité. Takže v tomto prípade máme hotovo. Máte na riadenie súťaže nejaké otázky? Tomáš, Nie? jak je to s tým, keď tam zapisuješ potom rekordy, národné rekordy, jak sa potom dávajú? Nemám to spravené, ale dám si napríklad Tomáša Chovanca. Tuto kliknem ľavým, teda pravým, vidíte, a dám mu nejaký rekord. Čiže ja keď tam dá napríklad 120 rekord, tak mi ho dá aj tak neplatný, ale bude tam. A tu dám teda už platný, tak už bude akože aj zapísané, že je platný, lebo môže byť aj neplatný, čiže disciplíne. A ak by sme potom pozerali výsledky, tak to tam bude teda znázornenie, to vám ukážem, keď budeme tlačiť. Ale ešte dáme si jedno pretekára, navolíme si, lebo jednu vec, ak chcem ukázať, tak vám to teda musím ukázať. Takže dáme si ešte jedného pretekára, ten je tu. Koho si tam dáme? Nič ma nenapadá. Dáme si. Čo tam dám? Tehla, Robert. Ako nemáme, Robert. Muž, máme je to dorast 2005, telesná hmotnosť 80, skupina druhá mi to vyšlo, máme koho sme tam mali, Košite, dajme tomu, základ 80, 100. No, máte niečo k tej súťaži? Tomu gro? Nemáte. No dobre, takže teraz poďme, ako spraviť z jednej obrazovky dve. Z okolností ja tu mám sekundárny monitor, takže sa to bude lepšie ukazovať. Takže ako si nastavíme druhý monitor? Dáme si správu obrazoviek vľavo hore. Ak vidíte tú časť, dáme si otvoriť správcu. Máme. Tu vy vidíte, aký mám počítač. Je to chovanie CZV. A tu máme monitory, takže si nájdem externý. A ak ho nenájde, tak ho treba zrefrešovať. Ja tu mám externý, to je ten druhý. Alebo inak povedané, teraz dám túto obrazovku na externého, aby ste vedeli tú zmenu. Toto dám preč. Toto uložím. Tak. A dáme teraz na klasický monitor niečo, čo chceme, aby videli rozhodcov, aby videli tréneri. Niečo, napríklad poradie pretekárov nástupcu, čiže dáme tu a je tu poradie, ale nakoľko som všetky už vymazal, tak je tu len ten Robert Tehla, hej. Keby tam bolo napríklad v mojej skupine, ja som tam bol v prvej skupine, tak ja sa tam povyhadzujem, vyhodím seba, budeme tam dvaja, takže vlastne ja seba vyhodiť nechcem, lebo ten som dal rekordy, tak Lauru tam povyhadzujem, tu dáme nahlásený a ostatným dáme nič. Hop, hop. Prvý nahlásený. Takto sa aj opravujú manuálne pokusy, keď sa niečo pokazí. Keď sa do toho pretekára dostanete. Tak, uložiť. Uložiť a tým pádom by tu už mali byť dvaja pretekári. Áno. Toto zase mi ešte jeden vynechaný, čo nie je pravda. Tak, tu teda už vidíme, ako pôjdu pokusy
tých pretekárov, ale môžeme si aj inú vec dať, napríklad aktuálni súťažiaci. Dáme teda primárny v tomto prípade a máme tu, ako to pôjde, Batka, Tehla a tu je aktuálny, teda predchádzajúci posledný bol Stano a teraz je na rade Batka na 50 kg, na druhý pokus sa pripraví Batka na 70, na tretí Tehla 80 a podobne. Takže tak, to vám teda zruším, aby sme to nemuseli tu mať. Takže ešte raz, ako sa dostaneme k tej obrazovke číslo 2. Treba mať napojený, samozrejme, tú obrazovku počítaču, tu nemusím teda prizvukovať. Nájdeme si hlavný panel, ktorý mám tu, zase som dal naspäť. Správa obrazoviek, otvoriť správcu, vybrať monitor, či externo primárny, v tomto prípade som chcel ja primárny, ale teda tam externý a vyhodí mi poradie na to, čo už neuvidíte, lebo to na ďalšom počítači. Treba si len teda potom vybrať, čo chcete a podobne. Ja väčšinou dávam trénerom toto poradie nástup pretekárov, pretože tam pekne vidno, kto ako pôjde. Ešte to môžem raz ukázať, dám tu Attilu, bože, prečo spomínam brata, Lauru do prvej skupiny, aby to bolo krajšie. Že to znova vypnem. Nájdem si Lauru, dám ju do druhej skupiny, lebo tam je Tehla Robo. A dáme si znova ten začiatok. Tretíkrát vám to ukážem, že to budeme pamätať. Čiže správa obrazoviek, otvoriť správcu. Dáme si teraz primárny a dáme si poradie nástupu a vidíme tu, že teraz je Batka, Tehla a potom je tu pekne 50. Tréneri, ktorí vedia počítať, vedia, že asi do 80 neskočí, takže má Robo Tehla 3 pokusy na to, aby šiel na trh. Takže chcete ešte nejakého tretieho pretekára predať, alebo je to dostačujúce takto? Nikto sa nehlási. Kľudne povedzte, či to je dostačujúce, alebo ešte raz to prejsť. Stačí asi. Dobre. Bolo to jasné. Ale nakoľko tento software je veľmi sofistikovaný, my vieme pripojiť aj ďalšie počítače, len ja tá hlava som si ďalší počítač nepripravil. Ani ho nemám, lebo som dal Vladíkovi do Štúrova. Takže prejdeme si to len teoreticky, ako sa to robí, nie je to zložité. V tomto prípade potrebujete buď Wi-Fi, alebo Wi-Fi router, buď ho spojíte cez LAN káble, alebo priamo cez Wi-Fi. Ja preferujem LAN káble, lebo je to spolahlivejšie, lepšie. Vincu by mohol doplniť, prečo je to lepšie, ale proste je to lepšie na kábli ako cez Wi-Fi. Je to stabilnejšie, rýchlejšie, nevypadáva to a neviem čo všetko. Vincu, ak chceš, môžeme doplniť, prečo je to lepšie cez káble. Nie som informatik, ale je to proste lepšie cez káble a tie káble stačia nám 3 káble na 2 počítače, jeden hlavný počítač do routera, tak 2 káble a druhý kábel dlhší, druhý počítač. Čiže koľko počítačov, toľko routerov, takže teda toľko káblov, takže ukážem teda ako na to. Sú tiež viac spôsobov, ako sa k tomu dostať. Ja mám ten prvý, na ktorý sme prišli, je veľmi jednoduchý, potom Vinco môže ukázať, ako sa dá cez ten druhý, kde sa budú hľadať IP adresy počítačov. Vinco, doplníš a potom, ak si tu ešte. Áno, tu som a môžem. Tak potom ma doplní Vinco, ako robí on spôsob, je taký profesionálnejší a robí to aj tak Dominik, aj Pišta Korpa, ale ja to robím teda tým starším spôsobom. Takže ešte raz pôjdeme hľavo dole, spustiť server. Ak by som niečo poplietol alebo predbehol, tak ľudia ma stopne, v tomto ste lepší vy, v tomto serveri. Dáme spustiť server štart a ak by bol nejaký počítač na serveri, tak mi ho teda nájde, len asi nemám doma žiadny počítač, ktorý by som vedel použiť, iba ak by som žením, kde si ich našiel a nechce sami. Musel by samozrejme ten počítač byť na rovnakej sieti, čo je základ. Takisto by musel mať spustený launcher, ktorý viac menej nájdeme tu. Tento je to PowerLive Exe a potom ten launcher musí mať spustený. Keď sa na dvojklika, tak tu je presne ten firewall, treba to povoliť. A vlastne to je tak všetko, čo treba. Keby tu bol nejaký druhý počítač, tak tu mi hneď nájde ten druhý.
a dáme tam pripojiť. Dali by sme pripojiť, dám ho pripojiť. A na tej druhom počítači nám otvorí takúto obrazovku. Presne toto nám otvorí a tie si vyberieme, čo chceme na primárnom a sekundárnom. Takisto to ale vieme ovládať z hlavného, bo ten hlavný počítač ovláda všetky počítače na tejto monitore. Ale zase tie sekundárne, pokiaľ tie práva, nevedia. Napríklad, keď je Jiri, tak ja mám na svojom počítači, alebo ten, čo má Jiri, právo, že môže aj redikovať výsledky, hej, takže keď dáme tomu počítaču práva hlavného, no to sa dá nastaviť ten full režim, hej, tak by som nastavil, že môj, ten, ktorý bude Jiri, má full režim, keď nie, bude mať nejaký sekundárny, potom tu by sa to dalo nastaviť, ale to tiež nechcem tým mátať, alebo to si vlastne robia hlavní rozhodcovia, ako to chcú a pokiaľ tam je Jiri, tak to nemusia robiť. Takže toto je asi dostačujúce a tak treba dať vždy vyhľadať, vám tam nájde ten počítač, ak by ste ho tu mali, len fakt nemám tu žiadny počítač, pretože všetky mám v šinkárni, takže neviem tu nič spojiť. Hypotetický mobil by mi našlo, ale ten neviem tiež, kde mám. Takže v tomto prípade som to trošku ja zbabral, že vám to nemôžem ukázať, ale viac menej to nie je zložité. Na Vincu, ak tiež tak kľudne môžeš rozprávať, ako to cez IPčku napojíme, ak sa ti chce, alebo ak nie treba, lebo to sú tiež také veci, ktoré... Chceš, Vinco? Áno, tu som a otvorím podľa IP adresy, takže tiež takisto musíš spustiť server a keď spustíš server, jeden počítač je hlavný počítač ako server. A tuto vidíš hneď v prvej kolónke, tam je IP adresa, tak 4 čísla s bodkami rozdelené. 192.168.0.101. A keď na druhom počítači ideš, tu pravo hore je otvoriť, tá žltá mapa na pravej strane hore. Nie, hore, celkom tam. Ideš na to, že otvoriť. A tam je, že miestny súbor. Keď máš uložený v počítači súbor, tak môžeš to otvoriť. Ale môžeš vybrať aj vzdialené pripojenie na druhom počítači. A teraz tu to nevieš, lebo to je... A tam hodíš tú IPčku. Pretože na tomto počítači je pustený server. Preto. Áno, keď nemáš spustený server, tak áno, vybereš to vzdielané pripojenie a treba napísať s bodkami tie 4 čísla, tú IP adresu. A ideš na otvoriť a hneď otvorí ten súbor. Už to mám takto. Je pripojený ten druhý počítač k tomu. Toto nám kľudne môže Vinco uložiť, ukázať v Štúrove, lebo toto je iný spôsob a trošku zložitejší, ale je inteligentnejší a rýchlejší. Čiže toto nám Vinco ukážeš. Treba pozerať IP adresu a zapamätať. Áno. Takže to si pozrieme s Vincom v Štúrove. Takže k tomuto ešte máte otázky. Môžete tam pripojiť koľko chcete počítačov pripojiť môžete. Len čím viac počítačov, tým je to pomalšie cez Wi-Fi. Keď to máte cez kábel, aj 100 počítačov tam dáte, nepočítate nič absolútne. My sme už boli, takže 6-7 počítačov sme mali pripojené. A cez kábel, a nič nebolo vynikajúce. Ten kábel je kábel. Aj cez Wi-Fi to áno? Áno. Takže vidíte, aj cez Wi-Fi to ide. Dobre. Veď ja som dlhé roky cez Wi-Fi robil tiež. Ale kábel je lepší, áno. Áno. No, takže k tomu máte nejaké otázky? Nemáte. Ja mám pripomienku, Tomáš, ja by som mal pripomienku. Nevšimol som si, alebo som neprostrehol, dal si iba vyhľadávať počítače, ale neviem, či si povedal, že je treba na tom ďalšom počítači, ktorý je pripojený na ten router, to Wi-Fi, spustiť program štýlom... Launcherom, áno, povedal som to. Áno, ukázal. Dobre. Tu som to ukázal, tuto je, hej. Aha, dobre. No, teraz teda dokončíme súťaž, teda dáme zase správa obrazoviek. A toto nechcem, pardon. Mi to zle ovláda cez ten sharing. Uteč preč. Tak. Nie. No, super. Preč. Tak, to dokončíme tých, čo tam máme. Dáme platný, neplatný. Už to je teda podstatné. Dobre. Takže si sme ukončenú. Tak, teraz poďme tlačiť výsledky. To je tiež rafinované, ale veľmi ľahké. V prvom rade treba ukončiť súťaž. Čiže dáme ukončiť. Ľavo dole. Máme ukončená. Je to vybavené. Môže to uložiť nejak. Ja som to ešte neuložil tamto, že skúška.
Tak ako si nazvete súťaž, tak to bude ukladať, ale tak ja to tam, že to je skúška, by som to potom vymázal. No, ako sa to tlačí? Tiež veľa ľudí to tlačiť nie, že nevie, ale vytlačí to tak bez grafiky a podobne. Dá sa to veľmi jednoducho. Dáme si kolónku tlačiť, vpravo hore, je tlačiareň. Teraz si nadefinujeme, čo chceme tlačiť. Nakoľko sú to výsledky družstiev, takže si dáme výsledky družstiev, šup. Ale chceme všetko tlačiť, dáme úplne vrátane pokusov. Ak chceme vedieť, čo tlačíme, Ctrl+P a otvorím grafiku. Takže toto tlačíme. Toto nám vytlačí PDF-ku, respektíve priamo do papiera. Takže je tam Eška, Fit and Fun, Hits, no a ľudia, ktorí sú mimo súťaž, respektíve neurobili družstvo. Tu vidíte aj tie rekordy, že som prvý nedal, teda dal a druhý som nedal. A je to výsledky, sú tu výsledky, pardon, sú tu výsledky, donesiem, už pôjdem, už ma tu dcera naháňa. Takže tuto to máme. Keby som dal tých rozhodcov všetkých, ako som vám na začiatku ukázal, by tu bolo všetky vypísané, vyzerá to krajšie. Takže tu je tá grafika. Ukazujem to, čo tlačia ľudia, že dajú iba výsledky a tu im vždy vyhodí teda nič, alebo je to také bez grafiky, Ctrl+P a vyzerá to takto. Mne sa to strašne nepáči, je to hnusné. Sú tam len pokusy posledné, ak si vidíte, platné a mne sa to strašne nepáči. Takže treba tam vždy dať údaje úplné a je to pekne v grafike. Všetky pokusy a podobne, je to krajšie. Teda musíte uznať, že to je krajšie ako tak čierno. A absolútne porade to isté, dáme absolútne porade údaj úplné, Ctrl+P a tiež nám ukáže už absolútne porade žien. Bacha v ženskom, mužskom Sinclairi, keby sme chceli ženskom, musíme to teda nastaviť. No a prepočtenie družstiev, čo teda môžeme niekedy vypnúť, hej. Čiže ako by sme tu mali podať poradia, ale nie je to podstatné, toto je dôležité. Ženy, muži, a dáme tlačiť. Vieme to tlačiť do PDF-ka, vieme to dať priamo na moju tlačiareň, alebo priamo na PDF-ku a poslať to ako výsledok, alebo podobne. Takže bacha na to, veľakrát mi chodia tie výsledky, alebo tlačia tie výsledky v tom základnom režime a mne sa teda nepáči, tento režim je krajší, kde je to graficky takto spracované. Neviem, aký je váš na to názor, môžete mi zatiaľ povedať. Nikto to nehlási. A to je teda z mojej strany všetko, čo som sa teda povedať, lebo ostatné veci nejak nemusíte poznať. Respektíve, ak vás bude niečo trápiť, alebo čo chcete spýtať dneska, alebo v piatok večer, keď si to nejak doma prejdete, dám vám vedieť. Alebo ak vás teraz niečo trápi, alebo ak som niečo preskočil. Pôjdem to škrabať. Mám tu mango, mám to ich škrabať. Pôjdem, Boberka, počkaj. No, máme také sedenie. Tak, Lukas sa zakývaj im. No, zakývaj. Nie. Tak čo, máte ešte nejaké otázky? Mám to presne na hodinu, je 7 hodín. Jak to dobre som tu trafil. Máte otázky nejaké? No, asi ani nie. Ako hovorím, sú dve veci, ako sa naučiť. Doma sa s tým pohrať a urobiť chybu. A keď vám tam budú 4 rozhodcovia a 4 alebo 15 tréneri frfla, tak uvidíte, že už druhýkrát to nepokazíte. Takže treba len práve, ako hovorím, požadujeme to od tých mladých rozhodcov, aby to vedeli. Alebo ten rozhodca, ktorý vie hlavný, že ide už na súťaž, tak si to vie pripraviť vopred. Alebo sa to dá ráno, to už tých možností je viac. Ako vidíte, jednu súťaž sme si spravili do hodinky, čiže keby tam bol niekto, kto tomu rozumie, tak spravili ten zápis aj so zápisom pretekárov za 15 minút. Lebo dokonca aj tie mená máme v databáze, ale nie s nimi problém, tak sme to vypli, lebo niekedy to hapruje, nie sú tam nejaké údaje aktuálne, takže treba to fyzicky napísať takto. No a samozrejme treba to potom ukladať a uložím vám to v takomto súbore, ktoré mi treba poslať. Ja nepotrebujem výsledky v PDF-ku, ale v tomto súbore, kde mi to stiahlo aj takýto súbor, to XM dokument mi to vyselektuje a viem si ho otvoriť u seba a podobne. Ako rozhodcov, teda trénerom, pretekárom treba to vytlačiť, súhlasím,
Ale mne tie PDF-kové výsledky posielať nemusíte, ja si ich aj tak upravím podľa seba. Alebo napríklad, keď sú napríklad 3 skupiny, treba to spojiť a to je už úplne zložité, ako to spojiť. Takže ja vás tým otravovať nechcem. A nie je to ani také podstatné pre činnosť vás tie výsledky spájať. Je to otázka 4 minút. Ak je ten, tak 4 minút, ak je ten prvý dobre nastavený, pretože ak niekto je zle nastavený, tak bude to ťahať na všetky zle. Takže ja vždycky ten prvý termín prídu aj tak, nastavím podľa seba a ostatní sa zaradia podľa toho prvého. Takže ešte raz, má niekto na nejakú otázočku, kľudne pýtajte sa, ak som rýchlo niečo rozprával, alebo vás niečo vás zaujalo, alebo nezaujalo, alebo som rýchlo to prekročil. A niekto mi niečo napísal. Nie, Stano mi dal palec hore. Či to je staré? Neviem. Nie, zatiaľ oka, palec hore. Dobre, tak ja vás idem nejak rušiť. Idem cere oškrebať to mango. Ak tak mi ešte môžete napísať, čo by ste chceli vedieť potom ten piatok. Skúste sa pripraviť na tú skúšku. Hovorím, nebude to nič zložité. Veľa vecí sa odprednáša priamo na mieste. To kro. Z tohto sa skúšať nebude nejak extrémne, tam možno sú 2 otázky, čo to je za program a blbosti a možno, že fakt 5-6 otázok, alebo koľko je tam z tých základných pojmov, tých poriadkov, tých základných vecí, ako sú stanovy a je to úplne triviálne, keď si prečítate alebo pozriete ten YouTube, tam to je zvýraznené, síce to trvá hodinu, ale keď si budete počúvať, tak nemusíte ani tie poriadky čítať celé, iba to, čo je pre nás dobré. A zase na druhej strane, keď si prečítate poriadok, máte to za 5 minút, tie poriadky sú veľmi krátke. Takže, keďže nič, sa s vami lúčim. Hádam to pomôže. A vidíme sa teda v piatok večer. Díky moc, pekný večer. Aj vám. Ono ten piatok ešte neviem, ako to skončí. Uvidíme, či to pôjde podľa plánu, alebo nie. O tej 7 by sme mohli skončiť a pôjdeme ku Vladovi tam na Šport Hotel, tam to Mišo odprednáša tú praktickú časť a potom si spravíme test. Budú dve možnosti, čiže ako nespravíte v piatok, budete mať možnosť spraviť v sobotu. Takže treba sa naučiť. Pol. A v piatok na koľku treba prísť? Na 7 Je to v sme tu programe naplánovali. napísané, na 7 tam prídete, buďte Platí sprísni. to, hej, videl som to. Áno. Či to platí, to A potom tí, čo robíte jednotku, ste asi 6, ak sa dobre pamätám, treba prísť aj v oblekoch. To som sa chcel spýtať, lebo viem, že všetci majú modré. Musí byť modré sako, alebo keď... Nie, my máme v pravidlách sako čierne alebo modré, lebo kupovať si sako pre potreby spierania na Slovensku, nevidíme v tom nejak význam, ale zase nie je vhodné, keď tam niekto príde v teplákoch, už aj to sme zažili. No to je jasné. A stačí len sako, či komplet oblek musí byť? No, daj si sako, spodok, alebo si daj nejaké čierne džinsy, nejaké dievčatá si dávajú legíny, nedávajú, alebo si dajú sukne, aby to bolo také pekné, aby sme tam nechodili v teplákoch, lebo to sme zažili u určitých aj mladších, aj starších spieračov, že im to teda vytkli. Takže aby sme vyzerali pekne nejaké papagáje. A to je tak všetko. Nakoľko tam budú robiť aj trojkári praktickú časť, takže oni budú asi viac menej na každej skupine nejaký stredný, alebo nejaký bude za počítačom vás tam drtiť, takže tí trojkári vlastne prevezmú tú praktickú časť školenia, ktorí vás budú učiť prečo, že vždycky bude jeden stredný asi a jeden bude pri vás pri počítači. Takže a žíri to bude potom tam kočírovať, že ak sa niečo stane, alebo potom bude tam dosť rozhodcov, takže všetci si rozhodujete, no a potom už budú aj finálové kola, takže možno aj tam niekto pôjde. A od nového roka budeme rovne spočítať na tie žiacké matče, žiacké súťaže, tam budeme spočítať sami najviac. Jedna otázočka. Sľuboval si nám kravaty. Kravaty som zatiaľ nesľuboval, slúboval som odznaky a tú vec.
vysačku. Nie, kravaty už. Ale plánujeme aj kravaty. Problém je v tom, že dal som teraz robiť nejaký návrh a budem informovať o všetkom, aj nejaké tie preženite, čo to je? Nejaké šatky. staršie nemáte? No sú také nepekné staršie, ti môžem doniesť. A tebe som nedal kravatu peknú rozhodcovskú? Ešte si mi nedal, peknú si mi nedal, ja mám starú, ale tu potom budeme všetci používať erárnu, lebo my máme dokupy 2 kravaty však. Azt is elhozom neki. Není problém, nejaké kravaty mám, také tie staršie. No staršie, tie modré. Ale... Dobre, doneste niečo staršie, pravda. Nových rozhodcov nemajú, vieš. No, ako určite máme v pláne tie pinzetky, jak sa to povedať, tie odznaky na oblek, ale aj tie vysačky. Hádam to do piatku stihnú vyrobiť. No a potom sa môžeme dohodnúť, určite ti Mišo povie, čo máme v pláne cez STK, alebo Vlado, takže uvidíme, aká bude vôľa, akom režime chceme niečo vyrobiť, takže pre tých rozhodcov, akých a z akých podmienok. To ti potom poviem aj Štúrové, to nejak teraz nehásí. Hádam spravím. No a čo sa týka tých certifikátov, dostať certifikáty, asi ide na mieste, lebo treba to robiť čísla, tak hádam to všetko všetci spravíte a potom vám tie certifikáty pošlem domov. Viac menej viem aj vyrobiť teraz, ale radšej pošlem poštou, keď prejdete skúšky, lebo to bude taký lepší papier, farebný, tvrdý, teda potom aj zaramovať alebo zalaminovať, čiže podľa toho, čo bude. Jedno to tiež tieto smernice napísané, ako si robíte čísla a podobne, takže v zmysle toho to bude aj vydané, či už jednotkárom, dvojkárom alebo trojkárom. Takže kravaty, ešte nejaká otázka technická? Tak, Vlado, ty si to nahrával, takže si to môžeme tiež uložiť a do ďalších rokov tiež spravím takéto, že si to nech si to pozrú popred frekventanti sami a potom fyzicky si to prejdeme. Ale ako hovorím, netreba sa toho softveru bať. Doslova tento softver sme začali robiť v roku 2016 alebo 2017 s Pištom Koropom. Absolútne sme o tom nič nevedeli. Keď sme niečo nevedeli, sme písali Polesovi, ktorý bol strojca tohto programu. Vždycky to šla o pokus metóda, o pokus omyl a vidíte, teraz ho už vieme ovládať tak, ako vieme. Takisto sú tu mnohí rozhodcovia, ako je ten Vinco, Dominik, takisto ten Maťo Poštej, ktorí ho vedia aj upgradenúť, ale teda nevedia ako. Tak už aj to sme vybavili, máme kúčo alebo kód na ten software, takže už aj vieme sa do toho červa dostať. Takže myslím, že za také financie, ktoré platíme Polesovi, je to vynikajúci program a není zložitý, čiže veľká vďaka Tomášovi Polesovi, že tento software spravil. Takže ešte raz nejaké otázky? Keď nie, tak sa vidíme v piatok. Tak, čaute. Čauko. Čaute. Čaute. Ahoj.